čistú, jak duša klavíristu. Keď chceš leto pekne prežiť, u nás v klube budeš svieži. Vodu si môžeš odpustiť, či si doma a či na púšti. Bažan Nealko vymyslel tú vec, pivo vypiť a zostať krásavec. Keď nemôžeš, tak si to uži. Keď nemôžeš, tak nie si v núdzi. Keď nemôžeš, ó Bože. Keď nemôžeš, tak vlastne môžeš. Bažan Nealko, náš priateľ svieží, dávno vie, ako leto prežiť. Že netreba vody brblavé, že vieme s chuťou prežiť v pálave. Nemôžeš už povedať nie, Bažan to nerád počuje. Tak daj si pivo nealkoholické, nájdeš ho v klube na poličke. Toto pivo si ťa nájde, dá si s tebou kdesi rande, osvieži ťa chuť